Máš úzkosti, napätie, alebo sa ti stále opakujú tie isté problémy a potrebuješ ich. Možno to vôbec nesúvisí s tým, čo žiješ dnes. Možno je to niečo, čo si zdedil, niečo z detstva, niečo z rodiny, niečo, čo si nevytvoril, ale dnes to iba nesieš. A tak prvý večer programu Reset paniky sa ponoríme do rodinných vzorcov, ktoré stále žijú v tvojom tele, v napätí, v úzkostiach, v tom, že nevieš oddychnúť. Odhalíme ich, uvoľníme ich a nastavíme nový vnútorný kód. Toto nie je teória, je to skúsenosť, ktorá mení nervový, hormonálny systém a kdečo iné, a hlavne realitu. Začíname 24. augusta o 18:00 naživo na Zoome. 6 večerov, 99 €. Tak si objednaj svoje miesto na tibormichalko.com. Nemusíš celý život niesť to, čo ti nepatrí. Tak poď si to uvoľniť. Som Tibor Michalko a som autor tohto geniálneho